Dobrý deň, vítam vás na tejto videoohliadke nového rodinného domu, ktorý sa nachádza v tejto malebnej dedinke v okrese Galanta. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Výnimočná, kľudná lokalita v širšom srdci obce. Energetické úsporné bývanie oproti životu v byte. Praktická dispozícia domu, rozšírená o krytú terasu. Priestranná, oplotená záhrada. Veľký dôraz skladený na súkromie. Ak vás táto ponuka zaujala, smelo ma kontaktujte. Rada sa s vami stretnem osobne na ohliadke. Teším sa na vás. Broker Consulting. Financie, reality spolu.